Tomu ja nemám moc čo povedať, veď rozhodol sa tak tréner, že ma tak dal. Ja som vďačný za šancu, každú, ktorú dostanem, a to je všetko, čo k tomu povedal. Bol to veľmi psychicky náročný zápas, aj samozrejme fyzicky, pre všetkých, nie len pre ňa, pre všetkých, lebo bola tam tá veľká šanca, že sme mohli postúpiť. Bohužiaľ, to sa nepodarilo, ale nič sa nedá. Už teraz to nezmeníme a ideme ďalej. Teraz sa sústredíme len na ligu. Jednotka, dvojka, trojka, máme troch brankárov, prakticky štyroch, že Šuhla sa vracia do tréningového procesu, je tam mladý hrdina. Rozhodol som sa dneska pre Trnavského, že Aďo to ťažko znášal, ale musí bojovať, hej? Nemôže spustiť ruky, ako sa hovorí, a musí bojovať, musí mi ukázať tréningu, že chcem sa vrátiť, a samozrejme ja mu tú šancu dám, ešte veľa zápasov, hráme pohár, takže priestor na to je, ale musí mi ukázať, že som tu a musí mu pomôže. To uvidíme ešte dneska. Nedeľa hráme až za týždeň, takže pripravíme sa tak a nastúpia tí, o ktorých budem presvedčený, že dajú do toho všetko, že majú takú kvalitu, ako budeme potrebovať.